Všetky cesty človeka sú čistými v jeho očiach, ale ten, kto spytuje duchov, je Hospodin. Ak nebude Hospodin staveť dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho stavejú. Ak nebude Hospodin strážiť mesto, nadarmo obdeje strážca. Ak nebude Hospodin staveť dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho stavejú. Ak nebude Hospodin strážiť mesto, nadarmo bdeje strážca. Uval na Hospodina svoje diela a tvoje myšlienky budú stáť pevne. Uval na Hospodina svoje diela a tvoje myšlienky budú stáť pevne. Ak nebude Hospodin staveť dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho stavejú. Ak nebude Hospodin strážiť mesto, nadarmo bdeje strážca. Ak nebude Hospodin staveť dom, nadarmo sa namáhajú tí, ktorí ho stavejú. Ak nebude Hospodin strážiť mesto, nadarmo bdeje strážca.